Dobrý deň, som Karin Kováčová. Správy nasledujú tu na Fixpon televízii. Majiteľ jediného tiketu vyhral 5,82 miliardy forintov. Tom Cruise si nechce vziať Penelope Cruzovú. A teraz nasledujú podrobnosti. Vyhral 5,82 miliardy forintov. Majiteľ jediného tiketu, ktorý uhádol 5 čísel maďarskej stávkovej hry Lotto, vyžrebovaných v sobotu večer, dostane 5,82 miliárd forintov, to znamená 789 miliónov slovenských korún. Oznámil to v Budapešti komunikačný riaditeľ spoločnosti László Somorai. V ďalšom poradí vyplatí spoločnosť Szerencsejáték RT za zásah 4 čísel 2,120 miliónov forintov, to znamená 329 000 slovenských korún, za 3 čísla 17,36 tisíc forintov, to je 2696 slovenských korún, a za 993 forintov, to znamená 144 slovenských korún. Výhru poukážu majiteľovi tiketu, ktorý sa má telefonicky prihlásiť na tzv. Číslo vysokej výhry najneskôr do 90 dní. Po dohode s príslušným pracovníkom spoločnosti mu sumu poukážu na účet ním zvolenej alebo zvolených bank najskôr 16. decembra. Ako riaditeľ, zdôraznil skrú spoločnosti, nemôže preniknúť informácia týkajúca sa identity výhercu. Tom Cruise si nechce vziať Penelope Cruzovú. Tom Cruise nemá v pláne vziať si svoju priateľku Penelope Cruzovú za manželku, aspoň nie v najbližšej budúcnosti. Napriek tomu, že ich vzťah je podľa Toma harmonický, nechajú zatiaľ svadbu svadbou. Zlé jazyky hovoria, že Tom nevie zabudnúť na svoju najväčšiu lásku Nicole Kidmanovú. Penelope však vidí romantickú a nežnú dušu, necíti sa ale pripravený vzdieľať s ňou spoločný život. Milujem Penelopu. Zažívame spolu kopec zábavy. Je to prekrásny človek, ale čo sa týka manželstva, nemáme žiadne plány. Rozhodne nie do týchto Vianoc. Robíme spolu veľa vecí, som romantik a rád robím veci, ktoré sa Penelope páčia. To boli naše správy, ale nechoďte nikam, pretože nasleduje predpoveď počasia. Počasie u nás ovplyvňuje zvlnený studený front. Predpoveď počasia na dnes. Prevažne veľká oblačnosť, miestami občasný dážď, teploty 6 až 11 stupňov Celzia, vo výške 1500 metrov 4 stupne Celzia. Fúka juhovýchodný vietor 10 až 20 km za hodinu. Biopredpoveď na dnes, mierna záťaž, reumatické bolesti, bolesti kĺbov a jaziev, záťaž srdcovo-cievneho systému. To je na dnes všetko, ďakujem za vašu pozornosť, naďalej nás sledujte na Fixpon televízii. Ďakujem, dovidenia.